Pekné ráno vám želáme. No, Vianoce sa blížia, možno, že Ježiško teraz dostane nejakú inšpiráciu, že čo by mohol priniesť z internetového obchodu. Možno, aj keď tam si to nemôže ohmatať. Marek Čičmanec je pán z internetového obchodu Hej.sk. Dobré ráno. Dobré ránko, vítajte. Čo teraz tak najviac letí medzi ľuďmi? Už sa začína ten ošiaľ? Tak určite myslím, že vianočné nákupy sú v plnom prúde. A čo sa týka nejakých typov na Vianoce, tak sú to také štandardné darčeky, ako možno hračky alebo rôzni kuchynskí pomocníci, alebo naopak také rôzne vychytávky ako inteligentné spotrebiče, smartfóny, smart televízie, tablety. A ľudia, keď zoraďujú tie výrobky, tak tam sa to dá, myslím, že podľa ceny, hej, tak ľudia na čo najviac prihľadajú? Na také tie vychytávky, ako vy hovoríte, špecialické technológie, alebo skôr na to, čo to stojí a už je jedno, ako to vyzerá? Tak určite cena je jedným z najdôležitejších parametrov pri výbere. Avšak ľudia pri výbere už drahších spotrebičov dbajú aj na to, aby ten spotrebič mal určitý dizajn, pretože veľa dnešných spotrebičov je dizajnovým doplnkom do domácnosti. A nejaké také špecialitky na túto sezónu, čo teraz letí? Tak napríklad ako dizajnový prvok môže byť aj rôzne retro spotrebiče, ktoré zákazníci môžu kúpiť na internete. Takže staré kúpite a predávate? Nie, sú to nové výrobky, ktoré majú rovnaké technické vymoženosti ako najnovšie novinky, ale sú celé v retro dizajne, v retro štýle, napríklad z dreva. A len vyzerá. Áno, drevený mixer, prečo nie? Áno. To by bolo tiež dobre, to je naozaj retro. Keď máte niečo staré, stačí povedať, to je retro a to už letí. A nejakú takú špecialitku technologickú, predsa len to mužov vždy zaujíma? Tak určite do popredia sa stále dostávajú viacej tie inteligentné spotrebiče, ktoré neplnia len tú funkciu, na ktorú sú prioritne určené, ako napríklad televízia, že je určená na pozeranie, ale dnes tá televízia plní funkciu ako aj multimediálneho centra, kde človek môže jednak pozerať filmy, surfovať na internete, četovať alebo komunikovať s ostatnými ľuďmi, alebo zdieľať dokumenty, bezdrôtovo pripojiť túto televíziu k vášmu fotoaparátu, notebooku. Dokonca váš smartfón môže slúžiť ako ovládač. Už klasický ovládač nepotrebujete. Áno. Ovládate ho rukou alebo hlasom. To už sme sa dostali, si myslím, do tej kategórie už naozaj takých vychytávok, ktoré stoja veľa peňazí, ale my tu pre vás máme aj takýto ponorný mixer, ktorý poteší niekoho z vás a ktorý venuje internetový obchod Hej.sk. Ja si nájdem Peťa niekde a zistím, komu to darujeme. Dobre, a zatiaľ Dianka a nepozornosť vodičov na cestách. A sledujete našu bezpečnú jazdu v Teleráne. Ideme sa teraz venovať nepozornosti za volantom.